Pred 9 rokmi som nemohol chodiť. Pamätám si to veľmi presne. Mal som vážny problém, nervový systém nefungoval, telo kolabovalo. Išiel som k doktorke a viete, čo mi ponúkla, aké riešenie? Sekundu pozrela na môj rentgen a povedala operácia chrbtice. Nemal som žiadny jasný mechanický problém, žiadne zničené stavce, žiadnu katastrofu na snímkach. Bol to psychosomatický kolaps, preťažené nervy, dlhodobý stres, tak som žil. Aj tak bola odpoveď jasná v nemocnici, rezať. Vtedy som pochopil jednu zásadnú vec. Západný systém nehľadá príčinu, hľadá zákrok. Nič nefunguje, vyrežeme, utlmíme, odpojíme signál. Lenže telo nekričí bez dôvodu. Keď nervy nevládzu, problém nie je v kosti, problém je v preťaženom systéme. A práve preto dnes robím to, čo robím. Učím ľudí, ako obnoviť dých, nervový systém a regeneráciu. Lebo kým nezoberieš zodpovednosť za svoje telo do svojich vlastných rúk, niekto iný ju vezme za teba a nie vždy v prospech tvoj.